Všetkých chcú mať pod kontrolou. Výrobcovia elektrických vozidiel poskytujú čínskej vláde údaje o polohe svojich klientov. Tí o tom doteraz ani netušili, keďže im to automobilky neprezradili. Aj keď to v Číne nie je protizákonné, ľuďom sa to nepáči a búria sa. Keď si Sean kúpil najnovší model Tesly, vedel, že je to rýchle a krásne auto. To, čo nevedel, je, že Tesla neustále posiela informácie o jeho presnej polohe čínskej vláde. To pravdepodobne nie je pravda. Prečo by Tesla niečo také robila? Pravdou je ale presný opak. Informácie z aut vraj používajú na analýzu. Máme súradnice, ktoré určujú polohu vozidla, jeho rýchlosť alebo stav nabitia batérie. Pomocou týchto informácií môžeme robiť analýzu bezpečnosti a dohľad nad správaním sa vodičov. A nie len Tesla posiela v Číne údaje, sú to všetci výrobcovia elektrických aut. Niektorí zástupcovia automobiliek o tom vraj ani nevedeli. Neviem túto informáciu potvrdiť, musím sa na to opýtať. To, čo dodávame, sú dáta z auta, nie sú to informácie o majiteľovi. Okrem toho v Číne zavádzajú do praxe aj ďalšie monitorovacie zariadenie. Vďaka takýmto okuliarom vedia policajti všetko o človeku, ktorý okolo nich prejde. Na diaľku zistia aj to, či nie je kriminálnik. Existuje preto veľká obava, že tieto systémy nebude vláda využívať iba na odhaľovanie páchateľov či bezpečnosť. Toto je súčasť veľkého mechanizmu, ktorý oni budujú, kde v tomto mechanizme každý človek získava nejaké svoje ohodnotenie, aký je dobrý občan. V reálnom živote to znamená, že ak by ste poznali nejakého človeka s pohnutou minulosťou, tak v očiach štátu strácate rating aj vy. V zásade oni tam kúsok po kúsku úspešne budujú systém absolútnej kontroly, kde ten štát vie o svojich občanoch všetko a vie kedykoľvek na tých ľudí vytiahnuť nejakú nepríjemnosť alebo rozdrviť tých ľudí. Má tých ľudí ten štát absolútne v hrsti. Dávid Vido, televízia Markíza.